Idem si tuším pozrieť Frozen. Korunka. Už to ide, no. Čo sa to stalo? My sme... Ja som Frozen. Ja som Frozen, čo sa to stalo? Ježiš Maria. Anna. Oni sa teleportovali. Ježiši. Ježiši. To sa mi iba snívalo. Čaute, ja som Andy a vítam vás u ďalšieho videa. A v dneskajšom videu si ukážeme ukážku módu. Ako ste už mohli vidieť na začiatku videa, tak o aký mód sa jedná? Jedná sa o Frozen mód, vlastne pridáva do Minecraftu postavičky Frozen, oblečenie a to je tuším ešte, a zbranie ešte. Takže teraz si to poďme ukázať. Takže toto je Elsa. Vlastne vyrába sa, korunka sa vyrába takto. Normálne si ju zoberiem a sa dá na hlavu. Tu. Teraz to vlastne vyrába sa z 5 zlata, jedného diamantu a ľadu. Potom tu máme plášť, tuším. Áno, nie, tak sukno. Sukna. Vlastne vyrába sa z ľadu a z diamantu. Zase. Potom tu máme... ako to mám nazvať? No, máme tu vrch oblečenia. Počkaj, takto. A vlastne to sa vyrába. Toto je Frozen srdco. To neviem, či sa dá vyrobiť. Potom tu máme ľad. Z 5. ľadu sa skladá a z 3 diamantov. Ďalej tu máme topánočky na podpätku. A to sa vyrábajú z 2 diamantov a z 2 ľadov. Vlastne. Tak a ešte potom je tu taká zbraň, alebo ja neviem ako to mám nazvať, proste je to taká vec, ktorá hádže gule snehové. No tak strieľa, no, gule. Vlastne vyrába sa to zo 3 snehových gul, z kože a zo 4 diamantov vlastne to, tak to vám to ukážem. Napríklad, počkaj, tu je, no, a napríklad to takto strieľa. Tak toto je Frozen. Či je, Frozen. Elsa. Dobre, takže to si dám všetko preč a ideme ďalej. Takže ďalej tu máme... áno. Tu šiltovka sa vyrába z... takto. Z 2 fialových vln, z jednej bielej vlny a z diamantu a vlastne vyzerá to trošku takto, no. Ale je to... síce je to super, ale tak trošku. Zase je tuto... Frozen srdce. A to je vrch a nie sa vyrába takto. Vlastne 2 fialové vlny, 2 modré vlny, 3 diamanty a to zase to Frozen srdce. Potom tu máme sukňu. Tá sa vyrába do 4 tmavo modrých vln, 2 diamanty a 1 hnedá vlna. A ďalej tu, a posledné, tu máme topánky. Vlastne vyrábajú sa z 2 diamantov. To je čierna vlna, áno. Z 2 čiernych vln. A potom sa vyrába z 2 koží. Tak vlastne takto to vyzerá. To je Anna. Takže ďalej tu máme... neviem ako sa to presne volá, počkajte. Áno, Krištof. Máme tu Krištofa. Takže topánky sa vyrábajú z 2 diamantov, z 2 blodosivej vlny. Vyzerajú takto. Potom vrchný diel, alebo bunda, čo tam bolo napísané, sa vyrába z 3 tmavosivé vlny, z 2 diamantov a z 3 červených vln. Potom toto je čiapka, áno. Vyrába sa z 3 bielých vln, z 2
tmavosivých vln, z jedného diamantu a z jednej čiernej vlny. Úplne cool. Čiapka. Dobre, ideme ďalej. Sú tu nohavice, tie sa vyrábajú z troch vodosivé vlny, z dvoch tmavosivé vlny a z dvoch diamantov. A potom tu máme, čo to je? To nefunguje to. Asi doľadu to iba funguje, neviem. Vlastne sa to, neviem čo to je, ale vlastne sa to takto vyrába. Z dvoch paličiek, z troch diamantov, z troch želez a z jednej železnej, železného bloku, tak. A posledné tu máme Krištofov meč, čo to je? Mieritko? Neviem. Proste volá, čo to je. A čo sa s tým dá robiť? Vôbec netuším. A to asi tak. To je zbraň. Či? Neviem, takto vyzerá Krištof. Takže to bol Krištof. A teraz ideme na posledného. A to je, počkaj, to je Hansa. Takže nohavice sa vyrábajú z dvoch tyrkysových vln, z dvoch diamantov. Nezavadá mi to slide. Či slime. No to je jedno. Pokračujeme. Takže z dvoch tyrkysových vln, z dvoch diamantov a z troch, tuším, čiernej vlny, áno. To sú nohavice. Si oblečem. Toto dáme preč. Tak. Pokračujeme ďalej. Tu máme topánky, tie sa vyrábajú z dvoch diamantov a zo štyroch čiernych vln. Takto. Ďalej tu máme vrchný diel. Hanzový vrchný diel. A ten sa vyrába z troch bielých vln, z troch diamantov a z dvoch čiernych vln. A potom tu máme vlasy. To sa vyrábajú z 5 oranžových vln a z jedného diamantu. A máme tu meč Hansov. A to sa vyrába z dvoch želez, z dvoch zlata a z jednej palice. Tak toto vyzerá. Má aj vlasy. Svoj meč. To je oblek, dobre. Tak. Takže máme tu postavičky, ktoré sa vyliahnu z vajíčka. Toto je, počkaj, takto. Toto je vlastne, vyliahne sa z tohoto vajca, sa vyliahne Dax Hook, neviem, kto to je. Bohužiaľ, ak viete, napíšte to do komentáru. Toto tež netuším, kto je. Ak to viete, napíšte. To je Duke of čoho? Netuším. Toto je, týchto už poznám. Toto je Hans. Môžete vidieť vlasky jehové. Potom tu máme Krištofa. Krištof, ahoj Krištof. Jak sa máme deska, čo? Potom tu máme Annu zo Zeleného domu. Ahoj Anna. Annu. A na záver tu máme Elzu. Ahoj Elza. Takže to je Elza. A takže z tohto modu by to bolo asi všetko. Ak sa vám to páčilo, dajte like. Ak sa vám to nepáčilo, tak nič. A dajte odber, ak chcete vidieť ďalšie takéto videá. Tak čus!